Erdútka alebo Erdótka. Tak sa volala obec, v ktorej dnes budeme bicyklovať. Príprava je samozrejme dôležitá, ale to najdôležitejšie je vedieť, čo nás dnes čaká. Bol som trošku prekvapený, že budeme nakrúcať len v okolí Oravskej Lesnej, teda na úplnom severe Žilinského kraja. No, čo táto obec ponúka, tak na to sa naozaj veľmi teším. Je tu toho totiž viac než dosť. Oravská Lesná leží na západnom okraji celej Oravy. Značná nadmorská výška okolo 800 metrov nad morom a poloha v chladnej oblasti radia Oravskú Lesnú medzi obce s najchladnejším počasím na Slovensku. V lete to však môže byť pre dobroveci, nemusieť sa báť horúčav. A báť sa nepohodlia netreba ani preto, že Orava Village vás ubytuje viac ako pohodlne. Okrem toho sa tu vedia o cyklistu postarať aj materiálne. Čo všetko tu vlastne cykloturista môže nájsť? Ako ste na neho pripravení? V prvom rade ubytovanie, veľmi dobré občerstvenie, jedlo a samozrejme aj pre tých, ktorí nemajú bicykel, vieme požičať bicykel. Máme uzamykateľnú miestnosť, ktorá je pod kamerou, takže vieme bicykle uskladniť, ktoré si aj dovezú. Požičiavame e-bajky, takže aj tí, ktorí sú menej zdatní, si môžu zajazdiť. Cyklisti sú tu vítaní, určite. Okrem toho sme tu dostali pozvanie na obed, tak si naše dnešné túlanie predelíme na dve časti. Prvú začneme v centre obce, kde bude v dohľadnej dobe nové infocentrum, ako nám potvrdil poslanec Jozef. Vítame vás v Oravskej Lesnej, kde dominuje turistika, takisto cykloturistika. Radi do nás zavítajú rôzni turisti z rôznych krajín. Preto sme aj dali postaviť takéto informačné centrum, ktoré je prvé nejakou bránou, ktoré víta všetkých turistov, ktorí prichádzajú na Oravu. Cykloturistika je tu v podstate niečo aj vyznačené, nejaké také aj cyklo. V podstate spolupracujeme aj s klástrom Orava, ktorý so sídlom v Dolnom Kubine, kde takisto aj nejaké turistické značenie sme sa snažili urobiť pre tých turistov. A vychádzame v ústretí proste. Dominantou Oravskej Lesnej je tento nádherný kostol svätej Anny, postavený v roku 1914 v secesnom štýle. Áno, bude mať 110 rokov, zrekonštruovali ho pred 20 rokmi, je naozaj vo výbornej kondícii a najnovším prírastkom, ktorý je určite jednou z najväčších atraktivít tejto stavby, sú nádherné nové vitráže v oknách. Poďme teda na prvú vážnu cyklotrasu. Tá je hneď pri kostole za základnou školou, takže ju ľahko nájdete aj vďaka značeniu. Ak treba, na údržbu je možné použiť cykloservisný stojan, ktorý tu postavila Krajská organizácia cestovného ruchu Žilinský turistický kraj. No a cez mostík okolo Mlynského kameňa sa dostanete do iného sveta, obrazne povedané. Súčasťou cyklotrasy je aj náučný chodník, ktorý nám predstavuje postupne technické pamiatky a aj takýto funkčný unikát – Pucheľovú vodnú pílu. Unikátny je tým, že dokážeme využiť prírodné zdroje, teda vodu, polohovú energiu vody a v turbíne roztočiť hriadeľ, ktorá nám krúti, teda poháňa gáter. Nielen gáter, mlyn, cirkulárky, iné stroje a textilné stroje a tak ďalej. Mierime do kopcov, ktorých je tu naokolo neúrekom a smerujeme k Pálfiho chate. Terén je príjemný, ľahký, lesná cesta je skvele upravená. Niečo mi hovorí, že za tým sú tunajší lesníci. A zrazu nás jeden z nich zastavuje so širokým úsmevom. Samotný riaditeľ lesnej správy nám chce ukázať lesníkovú izbu. Takže ja vás chcem srdečne privítať na našom lesníckom náučnom chodníku u Oravskej Lesnej, ktorý v roku 2005 vybudovali lesníci v rámci takej prezentácie lesa verejnosti, aby sa čo to dozvedeli o tom lese. Má 4,3 km, 39 stanovíšť. Na každom tom stanovišti prezentujeme históriu, význam lesa. Každý návštevník tohto lesa sa môže čo to dozvedieť o tom lese, čo nám ten les dáva. Toto je taká jedno zo stanovíšť, izba lesníka, kde vás tu navíta pán horár, pani horárka. Je vytvorené také múzeum
kde sa môžete dozvedieť o histórii lesníctva, uniformy, historické fotografie. Je to veru príjemná cyklistika lesom. Lesníci tu postupne vyčistili a upravili pramene a studničky, opravili či vybudovali odpočívadlá, lavičky, útulne či vyhliadky. Z tejto vidieť vrch Okrúhlica, najzápadnejší vrchol Oravskej Magury s nadmorskou výškou 1076 metrov nad morom. Na mieste, kde kedysi stála poľovnícka chata grófa Pálfiho, je dnes pamätný kameň. Po krátkej zastávke pokračujeme k partizánskej nemocnici. V rámci histórie my lesníci sa staráme aj o takéto zachovanie takýchto miest. V rámci druhej svetovej vojny boli na Orave v rámci tých bojov dve partizánske nemocnice. Jedna bola v Oraviciach pod Roháčami a druhá nemocnica bola tu pod Paráčom. Takže prebiehali tu nejaké boje, máme aj tu také miesto, kde zahynuli traja nemeckí vojaci, volá sa to Pri Nemcoch. Aj v rámci histórie je taká starostlivosť o zachovanie takýchto vecí. Veru krásne je na tej našej Orave, len čo je pravda. Zjazd dolu do Oravskej Lesnej je už len príjemnou bodkou. Môžeme si spraviť niekoľko zastávok, či už pri rôznych chatách, či odpočívadlách, alebo zimnom prameni. No slnko je už vysoko a tak sa ponáhľame na spomínaný obed do Orava Village. Kuchári už predvádzajú svoje umenie a musíme pred nimi naozaj skloniť hlavu. No je to len chutná pauza. Čaká nás ešte jedna z najznámejších atrakcií – Oravská lesná železnica. Ten počet turistov sa pohybuje okolo tých 43-45 tisíc priemerne. V závislosti teda boli teraz tie ťažšie roky, takže sa to hýbalo hore-dole. A v súčasnosti na železničke je možné, máme tam taký rozprávkový vláčik, alebo teda nejaké objekty, postavičky, ktoré si deti počas jazdy vyhľadávajú. No a vôbec celkovo sa kochať oravskou prírodou. Cesta lesom je veľmi zábavná, najmä pre deti, keďže z vagónov môžu hľadať a objavovať rozprávkové bytosti. Trať v dĺžke 3 km na vrcholovú stanicu Sedlo Beskyt v nadmorskej výške 935 metrov nad morom vláčik prekoná za približne 15 až 20 minút. Hore si spraví prestávku, počas ktorej môžete navštíviť novú expozíciu v zrekonštruovanej chate s peknou izbou oravskej kultúry. Nad stanicou je vyhliadková väža, ktorá ponúka výhľad na Malú Fatru a aj Vysoké Tatry, ak je pekne. Na Orave veru je pekne a aj dobre a vedia to aj deti zo Záhoria, ktoré takto zväčšnili svoju radosť v našej relácii. My sme deti zo Záhoria, páči sa nám Orava, krajina i ľudia dobrí, príroda sa záhrada. Prišli sme sa učiť spievať, prechádzať sa po lese. To je potom radosť dať si zjazd opäť do Oravskej Lesnej, kde nás čaká zaslúžená odmena v podobe sladkého dezertu a môže byť aj sauna či vonkajšia výrivka v peknom wellnesse. Takto vyzerá šťastný cyklista v Oravskej Lesnej. Cykloopálenie sme chytili aj tu, hoci sme na úplnom severe Slovenska a myslím si, že sem sa vrátiť určite oplatí. Tak ahoj niekedy na budúce.